Áno, to nie je zakázané. Ale čo je veľmi podstatné, nemôže do priebehu maturitnej skúšky zasahovať nedovoleným spôsobom. Ako náhle zasahuje nedovoleným spôsobom, predseda maturitnej komisie má právo moci potom všetkých vykázať z miestnosti, áno. Čiže ten štvrtý môže zostať sedieť, alebo sa môže ísť troška poprechádzať. Ono, myslím, že to nie je až taký problém. To jedno dopoludnie vydržíte a keď máte aj nejaké vedomosti v hlave, tak by sme to mali úplne v pohode aj zvládnuť. Predpokladám, že ten akademický týždeň, inak je to oficiálne študijné voľno, že ste využili aj na štúdiu. Mali ste to dokonca predĺžené, takže ten dlhý víkend pekný, ktorý bol, dúfam, že ste nestrávili opalovaním, teda mohli ste sa aj opalovať, ale že ste aspoň 2-3 hodinky študovali. Ale pamätáte sa, keď som vám vravela, nenechajte si všetko na akademický týždeň, môže sa stať, že vám hocičo do toho vojde. Stalo sa niekomu, že proste nemohol niektorý deň študovať. Zavediem vám do miestnosti, teda do našej firmy, kde budete maturovať. Či sa na vašu maturitu prísť?